I won't cry.
A teraz sa vrhneme na tzv. Vodnú prehliadku, ktorá je, myslím, že tiež zaujímavá pre vás. Začali by sme lekciou z vadobných šiat, ktorá sa nám prostredkovala firma zo Žiliny. Čiže predvedieme vám najskôr modely, dva. Takže nech sa páči. DJ. Hudba. Would you like me to seduce you? Thank you.
našich spolužiakov. Ako prvého by som vám predstavila Petra Barnovského. Futbalista je to veľký, za kamenom balí dievky, a keď letí na motorke, takové te vie na stovke. A tu ho máme. Na včerajší večer spomína si matne, občas cez hodinu aj zuby zatne. No nepomôže mu ani vody vedro, jednoducho je to náš spolužiak Pedro, Peter Černek. Fernéza a Klimčík, nerozlučná dvojica. Krížik, dvojka, krížik, dajte rýchlo zmizík, z toho kajka trošička. Inter doma vyhrá, Slovák zase prehrá. Tak tam bude jednička. Partizánu vraví, to je tutovka, Žilinám prehrá, tam bude dvojka. A na konci týždňa píši vietor píči, že sme zase stratili jeden bod. Takže nerozlučná dvojica ide sem. Povie ti hneď do bodky. Športu nikdy nemá dosť, však to robí pre radosť. Jozef Gombík. Prúd pretekajúci cez Braňa je rovný napäťu na občanskej náuke ku odporu k slovenčine a ruštine. Braňo Hanko. Rožok žuje, zo všetkých si uťahuje. Je za každú somarinu a študuje angličtinu. Ľubo Vavrila! Volejbal ho stále baví, na ihrisku jeden aj deň strávi. Ani vtipu nechýba, slovine sa vyhýba. Michal Hruška. Rudo, ten sa takmer vždycky pilne učí po anglicky. Okrem toho na úrovni často cvičí v posilovni. Rudo Chorvát! Martin je vysoký ako jedľa. Prvášky sú z neho vedľa. Keď po chodbe kráča, každá sa otáča. Martin Chudiak. Počítače to je ono, aj rádio si opraví, ale čo tam slovenčina, tá ho vôbec nebaví. Na hodine čaká, trtne, čo dostane, dvojky, trojky, občas dárke bane. Jano Jablončík. IBM je jeho sen. Labáku by strávil deň. No po týždni hurá zvolá. Nazdar víkend, bye bye škola. Marián Jakubík. Naša umelkyňa je a gitaru trénuje. Čo má rada? Folklór, lesy. No najradšej však kreslí si. Darina Jamorková. Madame Casanova, triedy ju tak volá, moje ucho, moje brucho, môj žalúdok, moja hlava. Musím sa ísť poprechádzať, to jej príklad dáva Katarína Kapustová. Dostal baňu z meráku, utečie a má to na háku. Pred jedným však neuteká, len láka ho vojenská zeleň. No, ďakujem. Marian Križňa. Zlomená ruka, zlomený nos. Ako by už toho nebol dosť. Veľká pipľoška nie je, aj keď občas palí jej to. Eva Kudlejová.
Ak ho večer hľadáte, tak išiel na karate. Ruština ho neláka, metaliku bláka. Pero poďaj! Poky z plesu do zábavy, pohotovo Peťko spraví. Tomu, moji milí, nič netrhá žily, Peter Lipovský. Pojem známy, a čo ďalej, je všestranný. A ako správny zajordanec, je to celkom pekný chlapec. Pero Makajda! Jeho svet je ihrisko, sem tam skočí na disko. Futba, hudba, srandičky, k tomu kilo mrkvičky, Jano Marek. Ten, kto lieta medzi nami, je náš Fero Triskáč zvaný. Plekmo je to nenormálny, ale vždycky stojí s nami. Fero Martine! Keď sa niekto vzadu o smiechu zajaká, tak je to Kaťa. Hrá sa na strašiaka. A keď ju nepočuť, tak určite spí. Hádza sa s ňou, ale nikdy však neoplatí. Je to Katarína Mrkajová. Je gentleman z Hollywoodu, pri ňom spozná smiech i nudu. Keď sedí za počítačom, nik nevníma. Aj keby pri ňom vybuchla mína. Martin Nikodem. Nepoznaný je to prípad, lebo v škole stále chýba. Penku si vybavuje a posteli vyliguje. Vyropitia. Parketový tiger je a perfektne tancuje. Bzučom v triede ho voláme, aj keď dievkam srdcia láme. Dušan Peter! Zábava je jeho hobby. Ozve sa, keď volá Skubi. A keď k tomu pridáš dú, vyjde to Skubidu! Juraj Kocovek! Hurá! Posilovník celý deň usilovne trénujem. Keďže si to vraví on, bude z neho šampión. Rado Rigo! On dobrým je a perfektne študuje. Hoci je tichý na môj veru, možno spraví aj do sveta dieru. Je to Paľo Spuchlák. Keď je niekde vinca obraz, nie je za tým žiadny podraz. Kto ho kreslil? Hokejista, že má rád šport, je pravda istá. Zošiť a je pohľad v ňom, no celé učivo uniká z hlavy von. Vidíš, učí sa, opak však pravda je, veď určite večer v Marine zábava je. To hovorila Vierka Srgoňová. Ťahákový majster je, úlohy odpisuje. Vylisuje na intráku, ostatné má vždy na háku. Majo Štadaň. Opravárom by chcel byť, už má aj čo pokaziť. Veď správny Peťo gazda, vlastní auto Škoda a nie Mazda. Je to Peter Večerek. Groteska. Na bicykli zjazdila ku Slovenska Monika Kazenčíková. A moja kolegyňa teraz. Vyletela Táňa z tej štvrtáckej triedy. Preletela chodbou až na
až sa strhol triedny. V tej mini sukni úzkej veľa chlapcov vábi, no ona ani nevie, kto všetko za ňou hľadí. Táňa Šuteková, ktorá má aj... ktorá mi pomáhala sprevádzať vás týmto večerom. Ďakujeme. A ja teda. Thank you.
Let's do it. So let's stop for a second. Okay, let's do it. God knows where.